je to tu. Musíš sa skúšať báť. Už je to tu. Prijal si to 1000-krát. Zrazu sú v Trnave už len prázdne ulice. Posledný vlak pôjde už zo stanice. A ty nemáš stále veci zbalené. Na námestí piješ dobré víno varené. Niekde v horách mimo mesta začal padať prvý sneh. Tvoja mama pečie doma Medovníkov plný plech. Tvoj brat vešia malú sestru na strom ako salónku. V to panike zbadá, že máš vietenku. Už viac nemusíš jesť rožkou bárať tresku. Doma pochutnáš si na rybe a mesku. Všetci sú zrazu šťastní, skúšaš zistiť, čím to je. Vieš ty vôbec, že sú Vianoce? Stále, že pošľať urobím na poslednú chvíľu, ale na Vianoce si chcem oddychnúť a nabrať cenu. Preto volám Ježiškovi, nech mi pošle peknú vínu, nech sa trošku zabavím a tiež na žiadky bez omylu. Každý chce byť dobrý, lebo dostane čo chce. Každý chce iba pomáhať a robiť všetko čo vie. Že vám šťastné a veselé, nech u vás trvá smiech. I každý jeden večer nech si dať fajn nech.